Ahoj! Tak, dneska si niečo povieme o zneužití osobných údajov. Tak, čo to vlastne je? Existujú rôzne sociálne siete, ako je Facebook, Pocket alebo Twitter. A na ne si môžete uverejniť osobné údaje. Ale nerobte to, môžete sa stať obeťou krádeže. Koľko vlastne hodín? 7:50. Škola! A tiež sa môžete stať obeťou krádeže identity. To je, napríklad, predstavte si, že ste fanúšikom Vrátka Rohoňa. Spravíte si profil pod jeho menom a budete sa vydávať, že ste Vrátko. Ale pozor, toto je zo zásady nelegálne. Toto boli naše dva príklady z mnohých iných. My sa už s vami lúčime a dáme slovo Fejkovi! Nikdy nezverujte svoje údaje. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Ahoj. Dneska Vypni to. nič, môžete uverejniť. Už idete?